Dobrý deň, ľudia, a vítajte pri novej hororovej hre lomno Random Hororovky 2. Dneska si zahráme nejaký Taco Loco horror game. Už tam vidíte toho nafetovaného Mexičana, kámo. Budeme v nejakých tacos. Ešte predtým, ak som začal natáčať, tu boli nejaké mikrotransakcie, takže to bude totálne na hovno. Takisto ako v prvom dieli sa pokúsim utiecť. Nejaké v prvom dieli som sa tak extrémne pokusí utiecť a proste hodnotí tú hru. Uvidíme, takže poďme na to. Dám si normálne. Ja moc sa mi to aj páči. Tá prvá hra bola lepšia, kámo. Noc 1? OK. To jak držím postihnuto? Ja teraz vôbec neviem, čo mám robiť. Ale teraz mám opraviť ten bicykel, či čo. Moc sa mi tá hra nepáči. Ideme do reštaurácie. To príšerné toto, bože môj. Chvába, že sú na ní reklamy. OK, Taco Loco. Vyzerá to príšerné. Ja mám 100 minút do tohto FPI. Je otvorená? Nevydáva to zvuk, to je dobré. Vieš, prvé? Shit. Taco Loco? Čo Taco Loco? Nenaháňa Taco Loco. Ja som mŕtvý. Nenaháňa Taco Loco. Najsilnejšia postava v celom gamingu. Taco Loco. Už viem, čo mám urobiť ináč s tým šrobovákom. Tam je taká ventka, musím asi otvoriť. Je Taco Loco. Je Taco Loco. Let's go. Utekaj, vole. Ťa naháňa najsilnejšia postava v gamingu. Taco Loco. Mrtka. Utekam. Hajzo. Ty. Zamrazený. Kurník. OK. Porozumiem sa tu. Taco Loco. Prosím, zabíjaj ma. Bože môj, kamo. Zabil ma Taco Loco. 4 nosíka, to je niečo ako Granny, kámo. Teraz by som nešiel... Reklama? Čo toto bolo? Kde to... You won't need a TV in your room anymore because this application will help you turn your phone... OK, ľudia, pokračujeme. Dúfam, že nás Taco Loco nezabije, lebo to je najsilnejšia postava v celom gamingu. Máme druhú noc. Jak to, že mám zamknutý u seba doma? Dobre. Studne nefunguje, kam zase sa mi táto hra vôbec nepáči. Až vôbec. Čo je toto? Maybe I get katy, zase nie som postihnutý, vole. Bitskill! Dobre, ideme niekde do prda. Boli sme v reštaurácii, ideme do warehouseu. Akože vôbec sa mi táto... Bude tu najsilnejšia postava v gamingu. Taco Loco. Taco Track. Môže ísť dovnútra, vole. Či môžem, len som postihnutý asi. Taco Loco. Nemôžem. Smutné. Lebo Taco Loco je najsilnejšia postava v gamingu.
A teraz iba tieto dvere. Hej, zamknuté. Asi sú všetky zamknuté. Tak oko! Po mne ti tá najsilnejšia postava v gamingu. Doomed. Všetky sú zatvorené. Hubačík. Aha, tak oko. Tvojho. Ja tu bývam vlastne. Ideme ešte raz do tej reštaurácie. OK, sme v takom loko. Si radšej našetrím energiu, lebo... Išiel by som tady o to, lebo neviem, kde je ten debil, kámo. Poďme tady o to. Bože môj. Utekám. Tam je niečo, tako loko. Kamo, klikám. Mŕtka. To bolo niečo bolo tam. Čo to je? Kámo, nie, že tu nebudú koiny jak v Tnán. Dovidenia, tak loko. Nemáte rád. Ty zatvorím dvere. Už môžem otvoriť tieto dvere, či? Very exact. Kaž. O, jaký rýchly, on na bustoch, vole. Som nasral. Utekám. To už mám 7 minút. Ale že sa tu nesplňa Albert Wesker, to ešte potrebujem. A víte sa na druhú. Bohaté to nie je na hovno. Ne. Tako loko. Nechajme na pokoj tako loko. Ale to je príšerná hra, prosím ťa. Ide ma debilek. Moc ma to nebaví. Ešte sa musím kúknúť do toho warehouseu. Lebo... Je tu niečo iné? Keď sa idem kúknúť tuto hore. Toto ešte musím presunúť. Tu není hajzel. Nejaký secret. Secret war. A nič tu není. Takže ideme. Bike. Ešte si našetrím energiu, bo treba. A ideme do reštaurácie. OK, let's go! Ja som vlastne nechcel ísť do warehouseu. Sorry, tak oko. A ináč mi minulý nevyskočila reklama. Iba ten raz, jeden. Let's go. Tieto dvere som neskúšal. Dobrá, super. Je tu vlastne niečo iné ako? Eat zone. Je to zamknuté, vole. Tako loko, počkaj. To není fér, kamo. Tam nemôžem ísť, to není fér. Čo je toto? Už nikam, ja idem preč. Kamo. Táto hra je príšerná. Ani neviem, čo mám robiť, vole. Ukáže tu niečo? Čo je toto? Červená tuplíka. Locked? Čo je locked? Čo je locked?
Select. Dobre. Neviem, čo je zamknuté. Ešte raz sa nekúknú do tej reštiky a si to vypínam, pretože to sračka. Taco Loco. Taco Loco. Dobre, meno kam. Taco Loco. Taco Loco. Istý tam hejzel? Nie. Rovno môžem prísť dverami. Debilek si ma nevšimne. Taco Loco. Kde mám vole ísť, ale... Toiletky. Kojiny, ale čo toiletky vole, na čo? Či to žen to není. To je puzzle, počkaj. Tak. Tak. Vole, ty jak to vieš? Ty tu skladám portrét. Dobre, ešte sa tam idem raz pozrieť a idem otvoriť tie dvere. Keby mi nevyskočila reklama, samozrejme. Hey, gorgeous. Takže pokračujeme. A ideme na to, kámo. Ešte raz sa musíme ísť kúknúť do tej reštaurácie, lebo tam nechal toiletky. Toiletky bude po mňa do toho warehouse, už to chápem, kámo, už to chápem. Chápem Taco Loco. Best game ever, kámo. Let's go. Ja mám toiletky. Tak to je dobre GG, vole. Prosím, ach tu není škaredý Mexičan. Nice. OK. Kitchen key. Sme v reštike. A to asi všetko pre toto video. Je to totálna sračka. Ešte raz, ešte sa kúknem na to. Ešte sú tu tie toalety, ale tam už nepôjdem, na čo, zbytočné. Napíšte do komentárov, či by ste chceli vidieť. Taco Loco. Kde si, vole? Čo je? Chcem na ne kúknuť. Či zautočí na mňa? A to tak to vyzerá. Tak to je asi konec videa. Tak, dovidená.